Prvou našou zastávkou bola najstaršia burza starožitnosti na Slovensku, ktorá sa koná na Parádnom dvore v Budimíri. Parádny dvor je centrom ľudovej kultúry, tradičného remesla, užitkového umenia, ako aj spoločenského života v Budimíri. Tento priestor, z ktorého je pekný výhľad na Slanské vrchy, bol niekedy námestím s fontánou, no dnes, ako vidíte, sa na ňom rozprestierajú poloruiny, kaštieľa a kurie, ktoré patrili pôvodným budimírskym rodinám. Najväčší objekt je sípka alebo sípanec, ako sa tomu hovorí po šarišsky, a bola to zásobáreň obilia pre celé panstvo. Ak bol úrodný rok, tak čerpali zo staršej úrody. Nikdy negazdovali tak, ako my dnes. Pán Jedinák nám niečo porozprával aj o tom, ako ľudia žili v minulosti. Čo sa týka bývania, tak štýl bývania, aký poznáme my teraz, aj v skanzenoch, to bolo, také by som povedal, obyčajní ľudia žili oveľa primitívnejších podmienkach. Oni vlastne stavali obydlia len z toho, čo bolo zadarmo v tom danom regióne. To znamená, z hliny, nepalné tehly sa robili, slama na strechu sa dávala, potom nejaké drevo. Tento domček odhadom môže mať tak 250 až 300 rokov. Je to starý želiarsky dom. Využíval sa ako príbytok pre ľudí bez majetku, ktorí chodili pracovať na polia pánov, ktorí tu v tom čase žili. Domček obývala ako posledná obyvateľka pani Straková, ktorá tu dožila svoju starobu. A keďže boli nejaké úmysly modernizácie obce, tak pán Jedinák, ktorý je nadšencom ľudových tradícií, sa rozhodol ho odkúpiť. Tento etnograf amatér dnes na tomto mieste, ako vidíte, sústreďuje všetky historické a remeselné náradia, ktoré sa používali niekedy k bežnému životu. Sníva si v domčeku urobiť tkáčskú dielňu, ale keďže stále chodí do roboty a treba na to strašne veľa času, tak to je ešte hudbou budúcnosti. Ale aj napriek tomu trávi v domčeku každú voľnú chvíľu. No tak to je na mladenie obilia. Klasické náradie. To je klasická lopata. Pečenie chleba sa pieklo na celý týždeň, tých 7 pecňov chleba naraz. S pečením chleba, to je tu napríklad také primitívne naradie, ale ciest sa to volá tu po šarísky. To je na vyberanie chleba ako posúvanie z pecevou, alebo úpravu dreva a tak. Potom aj také vidly boli na obracanie pošuchu, alebo sa to volalo vakárov. Stále sa tak robilo, že cesto keď zvyšilo, tak stále zostalo na také, my sme to volali tu aj langoš, sa posypalo s takou hrubou soľou a sa len ponaťahovalo to cesto a bolo to veľmi chutné. Pán Jedinák je veriaci človek, kresťan. Každý rok chodí pešo na odpust do Levoče, čo je jedna z vecí, ktorá s tým súvisí. A tak nám niečo prezradil aj o uctievaní chleba v kresťanstve. Chlieb sa prežehnal a keď nedaj Boh, že spadol krajec chleba na zem, tak sa poboskal a sa vlastne akože spýtovanie svedomia aj Božičku odpúšť, že Boží dar. Toto bol už koniec našej cesty, plnej pútavých rozprávaní o časoch minulých, ale aj o súčasnosti.